Zastav sa a pozeraj, jak som rýchlo chytil rybu. Je tam hneď, jak to dopadlo. Ty kokos. A nevypadá byť ani nejaký zlý. Nemám povolenú vôbec cieľku. No ukáž sa. Hej, pekný je. Poď sem. Joj, máme ho. Paráda. First fish. Čiernu tantu zobral, hneď po dopade. Utekaj. No, tak. Pekný alec, no. Tento pekný je, veľmi pekný. Ďalší. Pekný, alebo aký to bude? Dobrý tiež. Dobrý alčák. Hop. Tiež čiernu tantu zblajzol. Jak to zblajzol. Hop. Tantička. Jalčák. No hýbaj. Čup.